Test Crash Corsair. Wiesz? Widziałeś to? No. Dobre, chod naspäť. Ešte ďalej, dobre, stačí. Stoj. Prosím? Čo? Píše sa v žiadnej knihe, pletých čo nechcel špine. To nie, potestuješ rozum, myslím, ťa mlčia, nehovor nič, čakaj na to. Nestrčí ho tam. Čo ti položí tvoj protivník, netvár sa ako drbo a dlho, nech není ticho, ak stojíš tvrdo ako picho. Máte ho. Nestrčí ho tam, sa pokrývil ten konektor. Crash Test zlyhal. Nezlyhal. Mnohí vravia, že som nič rozdielil, no koľko cíplakov, ale ja sa Dobre, dovi. Dovi. Áno, ty si fandíš chlapec. Crash Test Corsair. Už? Už. Pikni to tam, zľava. Ide tam? Našlo ho. Dá bez neho kopírovať, hej? Čo nerobíš ona? Čo? Tu sa motám na telefóne. Ale do mobilu, či do pirátu. Furt mi to zavadzal aj tak, bo to cez hlavu kokočiny. Malý jej zavadzal. Funguje. A ešte raz niečo. Ešte dám naň kopírovať, hej? Je to. Ide? Funguje, hej. Krása! Aj zľava, aj správa. Dobre, môžeme ho vytiahnuť. Už nastavím? Ťažko sa vyberá. Radšej máte do čapičky. Dobre, Duško? Hej. Víťaz Crash Testu.